ale sa mi podarili takéto šišty. To ani Mária Pavličková také nenapeši. A daj, Vero, Veru, vidíte na kuchárka. No, ale som lichtárka, tak musím aj krajšie. No sú to šišky, ale kde ten Mišo trčí? Aby som na zašiakne všetko sama robila. Mišo! Zuzka! Aj tá určite niekde s Jankom postáva. Slaniny nikde, šišky nie sú pocukrované. A čo chvíľa sú tu fašiankovníci? Zuzka! Mišo! Jaj, tá sa zvykrikuje na celý degeš. Veď fašiankovná slaninu treba. No nie, na polami som bol zobrať, veď si ma pre ňu poslala. Ale už ráno som ťa poslala. Ale asi ti pamäte sú. Ale jasné, Richtar, jedného zastaví, pripravujú, druhého zastaví, svetlá nesvietia. A ja sa tu môžem utierať, než na šienkaj. No, čuším sa. Zuzka! Bola by ste vám mamička? No, Zuzka, kde sa ty prebala motáš? Treba šišky cukrovať a nie sa s chlapcami cukrovať. Z lásky sa človek nenaje. Jaj, starká moja. Z lásky sa nenaje. Naje aj nenaje. A čo sa nepamätáš? Keď sme boli mladí. No čo sme, starí, starí. Ale už počujem dušný spev. Už idú fašiankovníci. Priprav pálené. Ale mohol ťa trošku zahraniť si vedrom. A keď ťa nezapadí, ja ťa zohriem. Mišo!
No, toto má to obdivačka. Ja. Bye.
maličká bola. A to tu máme, už slabá je tu. Dceru jedinu, dceru vydávame. Ale dobre si vybrala, Jan to je nielen pekný a robotný, ale aj bohatý. Ale čo mi bohatý, čo na to nás záleží? Ale si rozumej. Ale tak lepšie, keď je bohatý, a keby bol chudobný, nie, no, zas ty. Na to zrno, a tú krásnu vodu zrnali. Teda, to som dobre vybrala, osivo. Z toho je taká múka.
pripravme sa na to, sú tu ženci, budú oslavovať. Mišo, len ty necítiš, ona nás sme so Zuzkou chleba vypekali. Pozri, teda nie, pozri, ale oboň aj pozri, ako sme tam. Aby som mal, ja mal posledné slovo, tak zoberte sol, ale Zuzka, pripravte. Za tým sú tu ženci, ja idem palené pripraviť. Ale ty máš ty posledné slovo. Nech vám zdravie praje, majte hodne sily a chlebíka na dosť. Kto má zdravie, pokoj, chleba, ten má všetko, čo mu treba. Vedec tento je hoden zlata, nech teda vdobí vaše vráta. Tento dáro vás prijíma. Veľmi sa teším a veľmi pekne vám ďakujem za prácu, ktorú ste odviedli pri žartej. Veľakrát ste posili a pracovali od rána až do noci, aby ste stihli všetku úrodu, ktorá sa nám urodila, zožať a odložiť na sklady. Veľmi pekne vám za to ďakujem. Manželka Marika naša, respektíve Mariša, má hlavná pravidla, predýka, pomostenie a ja vás zase daleko. Nech sa páči, zatancujme. Ja, ale...
to bol ja. Jaj, Marta moja, ale dobre sa nakúpili. No na veľce, si mi mohol aj väčšie srdce kúpiť. No len pozrite, toto rytárke. No takáto hamba. Bože, aký by som si nezaslúžila. Áno, áno, lebo peniaž ti štým prikázal sánku pomíňané a potom ti nás niečo neostane. A keď ti poď do srdiečko, budeš ten na druhý rok. Veľké, musíš si to prvé kúpiť a sama. Ešte ja tento jarmokýnak mám veľmi rada, ale ten dáš, to mňa tam nevadí. Len tento dnešný deň je taký smutný, keď tí chlapci na vojne rukujú, čo len tá naša Zuzka bude robiť bez toho Janka, hlavne my bez jeho rukíkov. Nuž, čo ti poviem, Mara moja? Dokedy nás má, tak je pomôžeme koľko toľko rodičia. Ale Bože, to bude s tou robotou. Pozri len na ňu, chudiatko. Jaká je smutná, nepláč Zuzka, veď on sa ti vráti. Ďakujem.
tak treba koho poukať, lebo tá sa sama neurobí. A susedky dovie, či mi dojdu pomôcť, ako iní vesuje, čo nám poviem. A veru Rita, keby mali, Zuzka, poď mi prosím ťa pomôcť, musíme im nakýsať sedliček. Dojdu za zás budú ohovárať, že ani nemali si nesadnúť. Toto pripravíme, však má tam len príbu, no. Môže som tutaj volať, že tu mám zabudnie, zastaje, určite nechal volať, čo ísť ten šrotovák. Dobre, poniesem si pomôcť. Jaj, Zuzka moja, ale máme mi roboty. Anička, ty sa tam pekne hraj teraz. No. Však hračky máš teda jednu. Ďalej! Dobrý večer, chani! A dobrý večer, susedky milé! A čo vy tu tak smutno sedíte? Ale však čo by sme smutné neboli, hlavne túto Zuzka. Smutné je za Jankom a Aničke, veď tá Aniacka si nepozná. Ale ja tam už narastlo to dievčatko. Celá babka. Nemôžem oči spustiť z tej vašej konopy, lebo takú nikto nemá na degešku. No, veď aj patria by Richtárovi mali najlepšiu konopu, ak majú, pozrite len na to vlákno. To je také vlákno. Zuzka, ty sa ale nechajú, maničko. Čo, dobre, nemusíte to toľko. Posadajte si nech nás spánok, neodniesiete. Tak viete, že ja neľúbim klebety. Nie. Čo by ste, čo sa stalo? Starej pagačke. Pagačke. Veru pagačke. Išla vám z kostola. Z kostola. Z kostola. Zakývala ešte farárovi. Farárovi býva stará. Obzre sa a zdarala. Ducha. Ducha. Ozaj všetko máme na tomto degeši. No, ešte. Začal sa k nej približovať, pagáčka nevedela kam s konopní, keď stej to, tak vám behla do krčmy. Do krčmy! Do krčmy by aj tak utekala, za to ona nemusela ducha vidieť. Asi tam teda tečte, keď ju tam vidíte, kur suseda. Ale sem tam uvidíme, lebo teda vás uvidíme. Aj, aj. No proste, sedela tam, opila sa. Od strachu, od strachu! A Ivo, keď je z čoho opýtať? No ale vy nehovorte to ďalej, lebo viete, že ja nelúbim rozlášenie. Je, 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 a čo vy tak také pekné šlikujete a robíte, susedy? Nech si to pochutáme. Ale si to pochutáme. No, nič moc. Ale už sedíme tu, jak takto smutne. Čo keby sme vám trošku zaspievať? Pani Richtár. Však môžeme, vy veľce pekne spievate. No ale rád, že to čarne tak.
ja vás učím aj na voláku našu oslavu zavolám. Ale... A mám pre vás aj darček, tak takto konopu, droga, nech si prilepšíte. No, vy ste vám nedám, lebo vy ste bohatá dosť. Pán Boh zaplá ženičky moje a dojdite koledovať potom na Štedrý. Príjdeme, tak najlepší sa pripravte, nie jak teraz nič ste nám nedali. Ježiš, ja som vás zavolala aj ponúka, ale máme všetkého. Vianoce sú tu, ozdoby pripravte, možno sa detko aj so strončekom tento rok vráti. Anička moja, ale teba sa chcem ja bola čo opýtať. No a čo by si ty želala pod stromček na Ježiška? Ja by som si najviac želala, aby sa tatko vrátil pomôcť. Jaj. To si želala aj Anália. Dievčatá moje, nebojte sa, len sami modlite. A on tu bude byť, on tu bude čo skoro. Príde. Len či tu aj detko bude čo skoro. Mišo, my tento rok sú Vianoce. Bože môj, toho tak poslať presvieť. Ale dievčence moje, na čo že ešte vy tu také smutné? Veď sú Vianoce, Ježiško sa nám narodil. Treba sa veseliť a radovať sa zo všetkého. No však my by sme sa aj veselili, len keby už nejako bol doma z vojny, no ale už väčší stromček nemali. Čak toto je nám pre Richtárov, takýto malý stromček. Jajč. Oslovujte. Anička, volá to kope. A takto sa vrátil. Janko! Janko, tak si sa vrátil, nie strafila ta žiadna. Nie, nie, som sa začal zúskyť. A hlavne, pozri, čo sa tu priniesol. Aj nie si bola, čo, Janko? No, dobre, ale už si tu, chvála Pánu Bohu, oslobujte stromček, za chvíľu sú tu koledníci. Zuzka, daj to tam pre stromček pripravíme. Stôl. A pozrite aj dáčky, Ježiško, priniesol. Je pokoj srdí, čujeme vám. Čistne starí, lebo deti nezáleží nám. Vzďaleka sa berieme, novinu vám nesieme. Čo sa stalo, keď to noci bez tebe sleme. Pozrime, čo nám jablko vraví, či budeme v tomto roku všetci zdraví. Oblátka je symbol Vianoc, jedne lásky, medzi nami dosť. Yeah.
a šťastia hodiny, kruhu svojej rodiny. Užite si spoločné, krásne sviatky vianočné. Vianoce lásky a pokoja, nech každú vašu bolesť zahoja. V kruhu najbližších tešte sa spolu, keď budete sadať k štedrovečernému stolu. Vianoce sú sviatky pokoja, mieru, šťastia. Prajem vám, aby ste ich všetci tak prežili. Do nového roku vám prajem veľa šťastia, zdravia a úsmev na tvári. A ako Richta, pre budúci rok si prajem, aby som v dedine tvrdé slovo mal a doma takisto. Posledné aspoň som. Za vašu priazeň a za vašu podporu, ktorú sme vždy od vás dostali. Dovolte mi, aby som vám v mene celého súboru Rastislavická konopa popriala pokojné a požehnané vianočné sviatky. Na záver sme si pre vás pripravili pieseň, bez ktorej by žiadne Vianoce neboli tými pravými. Budeme veľmi radi, keď si ju s nami zaspievate.